Dobrý deň prajem všetkým zúčastneným naživo. Tu som s mojou sestrou. Tento nápad na prvý podcast vznikol pred nejakým časom, lebo máme veľa dopytov ohľadne nášho podnikania a téma dnešného podcastu pilotného by mala byť prečo podnikať v zahraničí. Dovolte mi to uviesť. Moje meno je Marian Vasil, som advokát, to je moja sestra. Zdravím všetkých, ja som Andrea Vasiľová. A zhodou okolností som sa dozvedel dnes ráno v aute cestou za klientom Medzinárodný deň súrodencov. Takže tak to som nevedela. Ani ja, všetko sa to dobre skladá, to som veľmi rád. Tak ti gratulujem, bráček, dnešnému Medzinárodnému dňu súrodencov. Aj tebe, perfektne, alebo tento podcast ja som nazval, alebo môj návrh bol to nazvať Siblings podcast. Uh-huh. Primárne ide o to, aby sme si to užili, aby sme teda strávili nejaký čas spoločne. Ja žijem v Dubaji, moja sestra žije v Bratislave. A začnem niečo o nás. My sme vlastne obidvaja advokáti. Toto je naša firma Benson Formations. A prvá otázka, asi zrejme už máš pripravenú na mňa. Čo vlastne robíme? Áno, povedz našim poslucháčom a divákom, podľa toho, či nás počúvate alebo sledujete na videu, čo vlastne naša firma robí? Na čo sa špecializujeme? Toto je veľmi dobrá otázka, lebo túto otázku mám veľmi často a niekedy ma zaskočí, ale pripravil som sa na ňu a jednou vetou, keby som to mal povedať, zakladáme firmy a spravujeme firmy v zahraničí pre našich klientov. Čiže povedzme, keď je klient z Nemecka a chce mať firmu v zahraničí, na Malte, na Cypre, v Thajsku, v Dubaji, toto je náš základný biznis. Vieme firmu založiť, vieme poradiť, kde založiť, v akom štáte a vieme ju následne spravovať, lebo samozrejme v danom štáte, kde tú firmu založíme, daný štát má určité podmienky právne, daňové, účtovné, ktoré treba spĺňať a my sme tu pre klienta na to, aby sme to sledovali a dbali na to, aby tá firma bola v každom tom čase v poriadku a aby spĺňala všetky tie... Áno, že nie je to o tom, že založíme firmu a klient staraj sa, ale že teda založíme firmu a my klientovi vlastne aj sledujeme, čo treba robiť, termíny prípadne a tak ďalej v spolupráci s lokálnymi expertmi. Sú vlastne dve typy klientov. Jeden typ klienta je, ktorý presne vie, kde chce mať tú firmu. Povedzme, príde klient a povie nám, že založte nám firmu na Cypre alebo v Anglicku. On už má interne dohodnuté so svojimi ľuďmi, prečo, za čo, poradil sa so svojimi účtovníkmi, s týmom právnikov, daňových poradcov. My to založíme a spravujeme. Potom je druhý typ klienta, ktorý príde a povie, pán doktor Vasil, môžete nám prosím vás poradiť, dovážam niečo z Ázie do Európskej únie a radi by sme založili kvôli expanzii biznisu firmu niekde v nejakom štáte z hľadiska. A teraz ja si vypočujeme si vstupy, či chce klásť dôraz na politickú stabilitu, daňové veci, právny poriadok, bezpečnosť, keď tam chce žiť. A na základe toho mu nastavíme, odporúčime nejaké 3 varianty. Povedzme príklad, keď niekto dováža z Číny tovar do Európskej únie, tak typicky tam aj kvôli tomu tovaru Dubaj, možno Singapur, možno Hongkong, možno Anglicko. A on si potom zase s interným tímom to preštuduje, poradí sa a povie, tak, chceme, povedzme, Dubaj. My to tam založíme a spravujeme. Takže toto sú také dve hlavné typy klientov. Ty sa venuješ teda tým právnym veciam skôr na Slovensku, Áno. Aj zahraničné veci. Ja momentálne sa úzko zameriavam na medzinárodné daňové právo, keď to tak mám nazvať, čiže vlastne na začiatku pri tom modelovaní tej štruktúry je pre klienta dobrou správou to, že teda vieme sa hýbať do určitej hĺbky v rôznych tých právnych poriadkoch rôznych štátov a vieme mu nastaviť ten model tak, aby potom to fungovalo v danom štáte. Takže toto robíme vlastne. Dneska téma, prečo podnikať v zahraničí. Tu by som ešte jednu vec chcel povedať. Chcel by som to rozlíšiť, lebo dneska je určitá geopolitická situácia a ľudia zvažujú, či odísť žiť do zahraničia. Nie, toto nie je naša téma.
téma nie je prečo žiť v zahraničí. Prečo podnikať v zahraničí. Téma je prečo podnikať. Ja mám také rád slovo, že diverzifikácia. Hej, vy môžete žiť v danom štáte, ale môžete mať firmu v zahraničí kvôli expanzii, kvôli tomu, že alebo dom. To som chcela povedať, že niektorí vlastne uvažujú o tom, že chcú povedzme expandovať do Ázie na azijské trhy a keby sme sa mali, teraz konkrétne spomeniem Dubaj, hej, hovoriť o konkrétnej jurisdikcii, tak Dubaj je výborný začiatok, pretože je to také akože jak brána, nielen na Blízky východ, ale do Ázie. Je tam vlastne z Viedne 5-6 hodín let, takže je to také, nie je to, že proste nejaké, že človek cestuje pol dňa a z toho Blízkeho východu do tej Ázie proste začať niekde, ale z tej Európy sa to asi ťažšie realizuje, ten vstup na trh. Nahral si mi na smeč, lebo vlastne treba povedať, toto je pilotná úvodná časť, téma ešte raz, prečo podnikať v zahraničí, ale radi by sme potom pokračovali takou minisériou alebo maxisériou, uvidíme. Téma bude prečo podnikať a teraz dáme druhý diel, prečo podnikať v Dubaji. Potom bude prečo podnikať v Veľkej Británii, na Cypre, na Malte, v Thajsku. Čiže máme momentálne na web stránke, táto web stránka, máme tam nejakých 33 a plus krajín, čiže poďme postupne po slovensky a po anglicky a samozrejme budeme sa snažiť našim priateľom poskytnnúť cenné informácie, ktoré vlastne sme nazbierali obidvaja na základe nejakých 10-15 ročnej. Aj viac. Sme mladí ešte. Tak fajn, no tak dobre. No tak povedzme, že v zahraničí. Áno, 10-15 ročnej činnosti v zahraničí. Ešte keby som doplnil niečo o nás. Je to samozrejme na tej web stránke, je tam čas o nás, nejaký príbeh story. My sme začínali ako obidva advokáti na Slovensku. Mali sme spoločnú aj kanceláriu, samozrejme, tam stále máme. Mňa vietor zavial smerom do Veľkej Británie, kde som úspešne skončil univerzitu londýnsku. Mimochodom tohto roku to je 20 rokov. 20 rokov. To bolo v roku 2004, si mal graduation. Oh my God, takže to ani mi nehovorí. Ale vyzmeráme mladí vždycky super, takže tak. Dobre. Takže potom sme začali robiť veci v Anglicku. To bola taká, vtedy Anglicku bolo také populárne. Klienti chodili do Anglicka zakladať firmy. Z Anglicka bol taký, ako je momentálne teraz Dubaj. Anglicko, Londýn. Bol vtedy taký ten hub, centrum medzinárodného biznisu. Tak to boli také dobré začiatočnícke roky pre mňa na naučenie sa tohoto, ako to funguje. City of London, určite poznáte, krásne miesto, mrakodrapy ako v Dubaji. Následne prišiel, Brexit. Ešte pred Brexitom prišlo Panama Papers. Áno. Takže tam to bolo vlastne, sme to relokovali tých klientov a sme sa sfokusovali na, mám rád na ilustráciu, takú tú príhodu, že máte pohár je poloplný alebo poloprázdny, hej? Poloprázdny pohár, daňové raje, niečo negatívne, hej? A zrazu je pohár poloplný, ten istý, to nie je daňový raj. To je medzinárodné finančné centrum. Aha. Takže napríklad Dubaj, Hongkong, Singapur, to je medzinárodné finančné centrum. A momentálne v Dubaji už prijali 9% daň z príjmov právnických osôb, takže už sa to vyrovnáva. Ale následne išli naše kroky, išli smerom, bol Brexit, hej, tak sme riešili klientov anglických, hlavne Cyprus, Írsko. A že čo ďalej s biznisom? Tak sme to vyriešili, máme na Cypre stále silnú prítomnosť. Potom prišiel COVID bol špecifický. A vtedy začali aj tí Slováci a Česi tak často cestovať do Dubaja, že za slnko, more, že vypadnúť do tepla. A tam aj niektorí aj z tých našich klientov asi sa aj zrodili nejaké nápady, že biznisové, však robím toto v Česku, na Slovensku, že prečo by som nemohol aj v Dubaji, alebo nejaký produkt, predávam. Tu sa mi darí, tak poďme s tým do Dubaja, alebo na Blízky východ. Správne, ja ti len teraz ešte poviem ti, že prečo to začali robiť. Lebo tu ste mali tie lockdowny. Preloží. Ja to neviem preložiť. Robil lockdowny na Slovensku, v Česku, v zásade asi v celej Európe. A ľudia už boli z tých lockdownov unavení. A Spojené arabské emiráty, Dubaj urobil to, že oni ostali otvorení. Človek tam vedel prísť na základe negatívneho PCR testu, ale veci fungovali. Čiže otvorené reštaurácie, bary,
nákupné centra. Čiže ľudia namiesto už z tej únavy, z tých lockdownov prišli tam nie na 2 týždne, na 2 mesiace. Zistili, že Dubaj je zaujímavé miesto aj na život a začali aj rozmýšľať, povedzme, ako založiť firmu, lebo unikátna nejaká vec Spojených arabských emirátov a Dubaj je taká, na rozdiel od iných štátov, že k firme, pri založení firmy v Spojených arabských emirátoch, v Dubaji napríklad, je daná automaticky rezidenčná karta, povolenie na pobyt. Vy na Slovensku máte takú tú plastikovú kartu, vždycky však ten občiansky preukaz. Klasický. Takže toto nie je štandard napríklad, keď je firma v Anglicku, na Malte, na Cypre, ja neviem, v Uruguayi. Áno, že nemusíš riešiť to, že či si tam tých 90 dní, hej, akože max ako turista. Tak. A toto je, tá cena je samozrejme iná, násobná, hej, lebo toto je v cene, ale toto je aj v danej situácii momentálne geopolitickej. Hej, máme tu Rusko, Ukrajina, vojna, Gaza, Izrael. Čiže tí ľudia napríklad aj toto pociťujú ako určité zvýšené riziko a hľadajú jurisdikciu, ako je Dubaj, kde jednoducho človek sadne do lietadla s rodinou z Európy, je tam za 5 hodín a nie je tam turista, ale je tam doma. Takže toto je momentálne ten Dubaj naozaj, teším sa na tú druhú časť, lebo tam budeme sa celú hodinu venovať tomu Dubaju, ale ten Dubaj momentálne, čo sa týka, keď máme dopyty od našich klientov potenciálnych, tak 50% chcú teda Arabské Emiráty Dubaj. Takže tak. Tak poďme k tej otázke, k tej našej téme podcastu, že teda prečo by sa mali podnikatelia zamýšľať nad podnikaním v zahraničí? Lebo nie každý na to má, ako sa hovorí, tie... Teraz myslíš financie alebo gule? Gule, áno, akože aj odvahu, akože vystúpiť z tej komfortnej zóny a že však tu mám biznis, tu mi je fajn, tu sa mi darí, ale že povedzme, lebo máme aj my klientov, ktorí majú výborné produkty, ktoré by sa osvedčili aj vonku, ako na iných trhoch. Áno, to je... ktorí aj realizujú tú expanziu. Širokospektrálna otázka. Skúsim odpovedať, prečo. Ja by som začal tým, že keď je malý štát, čím menší štát, podľa môjho názoru, tak tým väčší vplyv politiky na život ľudí. Hej? Keď je väčší štát, tak je menší vplyv. Hej? A čiže zase sa vraciame k tomu slovíčku čarovanému diverzifikovať, rozložiť riziko. Z mojej vlastnej skúsenosti a ľudí, ktorí majú rovnaký ten životný štýl, ako vyznám ja, že žijem na 2 miestach alebo niekedy aj na 3, tak človek, keď má firmu v zahraničí a nie v svojej domovskej krajine, tak už urobí niečo pre seba, a teraz pôjdem k tej druhej aspektu prečo, urobí niečo pre rozšírenie svojej osobnej a finančnej slobody. Hej, už je proste mimo toho svojho daného štátu. Teraz sa samozrejme striktne bavíme o tom, sme v legálnej rovine, nerobíme nič proste nelegálne, žiadne proste čári-mári. Jednoducho sú to veci, ktoré sú možné. Európska únia, samozrejme 27 štátov, právo založiť si firmu hoci kde v tom štáte. Hej. A samozrejme tie štáty majú rôzne dane. Je zharmonizovaná DPH, daň z pridanej hodnoty, ale ostatné dane tie štáty vyslovene sa snažia pritiahnuť tie zahraničné investície, čiže tvrdo bojujú o toho investora napríklad. Napríklad, poďme si dobrý príklad, Európska únia, najnižšia daň, povedzme off record, myslím, že Bulharsko má 10%, Maďarsko má 9%, daň z príjmu právnických osôb, Cyprus má 12,5%, Írsko má 12,5%, iné štáty majú niekedy aj 29-30. Čiže samozrejme treba do úvahy aj iné aspekty ako daňové, ale ten napríklad štáty ako je Cyprus, kde je vyslovene ten pro-biznis kultúra jedno, či príde pravicová vláda, ľavicová, je tam. A aj možno aj to, že ako veľmi sa štát stará do tvojho podnikania. Myslím v tom zmysle, že koľko máš tých administratívnych, byrokratických povinností voči štátu. Aj to je podstatné. Áno. Čiže určite, ja si myslím, že momentálne ja to vidím aspoň tak, že v tej Európe tá regulácia je nadmerná. Hej? Čiže človek sa niekedy, aby sa venoval svojmu biznisu, tak sa venuje administratíve, veru. A sú štáty, kde jednoducho
dá sa to nastaviť tak, alebo sú možnosti na podnikanie také, že človek sa venuje svojmu biznisu efektívne a naplno. Hej? Takže my sme tu na to, aby sme tým klientom v úvode poradili. Tých štátov je fakt veľa. Sú z rôznych oblastí. Iná kultúra je povedzme v Latinskej Amerike, iná kultúra, mentalita je v Ázii, iná kultúra je proste v Európe. Potom zase ten Middle East, hej, ten stredný Blízky východ, ktorý je teraz populárny a sa otvára. Momentálne je to región jeden z najvyšších rastov HDP a krajiny nielen ako Arabské Emiráty, Dubaj, ale aj Saudská Arábia. To je trh, kde 30 milión ľudí sa otvára. Čiže treba fakt urobiť to rozhodnutie správne, lebo to je rozhodnutie na dlhý ten čas. Je to rozhodnutie vážne, lebo štatisticky väčšina ľudí žije v štáte, kde sa narodila a ešte aj v meste, kde sa narodila. Takže keď vezmeme tento fakt do úvahy, je to veľký krok do neznáma pri týchto ľudí a do značnej miery sa spoľahajú na nás, aby sme im poradili, teda často mám, povedzme, príde potenciálny klient a pýta sa ma, že už si niečo vygooglil, našiel, niekto mu poradil, povedzme tam. Ja sa s ním poradíme, povieme a zrazu je to tam. Uh-huh. Hej, čiže niekto samozrejme má už dohodnuté, že chcem toto, čo som spomínal, tie 2-3 klientov. A našich posluchačov by možno zaujímalo taká otázka, že dobre, tak spomínali sme tu nejaké jurisdikcie, kde všade vieme založiť firmy, že ako to oni teda robia, lebo veď nemôžu byť všade, hej, že povedzme, ja som v Bratislave, ja žijem tu, ty žiješ v Dubaji, že ako to vieme urobiť, že proste keď povedzme niekto by chcel firmu na Cypre, alebo ja neviem, v Holandsku, ale ja som v Bratislave a ty si v Dubaji. No tak samozrejme, to nie je one-man show, ani two-man show, ani two-siblings show, ale to je team show. Máme samozrejme musím poďakovať, veľmi dobrý tím ľudí za tých 10 rokov, 15 rokov. To sú dlhodobí spolupracovníci v rôznych štátoch, z rôznych krajín, Slováci, Filipíno, Pakistán, proste z rôznych kultúr. Máme dlhoročné kontakty aj s lokálnymi. Tak aj samozrejme kľúčové sú kontakty lokálne s tými vlastne príslušnými aj úradníkmi, aj právnikmi, aj účtovníkmi. V zásade náš, by som povedal, cieľ je poskytnúť, mám na to slovo, holistické služby klientovi, one-stop shop, hej, na jednom mieste, servis, kde jednoducho nemusí riešiť, povedzme príklad, ide na Maltu, alebo do Dubaja, alebo do Holandska si povedala. A tam musí riešiť nielen, že právnici založia firmu, ale účtovníci potom účtujú. Potom niekde je povinný auditori. Potom sú bankári. Čiže nám namiesto tých 5-6 nejakých skupín rozličných ľudí, kde sú aj iné mentality, hej, tí ľudia ináč to vnímajú, ináč robia biznis. Ten klient komunikuje s nami, my vieme teda, už to poznáme aj tie rôzne mentality, aj tých ľudí máme tam tie vzťahy dlhoročné. Takže našou úlohou je to zariadiť tak, aby klient dostal tailor-made, proste šité riešenie na mieru. Hej. Samozrejme sú klienti určite, ktorí nie sú klienti, naši klienti, ktorí si to chcú, aj urobia, aj vedia urobiť teda sami. Potom často končia u nás, lebo niečo sa nepodarí, niečo sa zasekne, hej. Je to aj na tej dôvere založené a my máme vlastne dlhoročné kontakty partnerov v zahraničí v tých rôznych jurisdikciách, na ktorých sa vieme spoľahnúť. Tu som sa vrátil k tomu, čo sme sa bavili na začiatku, že to nie je len o tom založení. Hej. Je to o tom, že proste tam človek vstúpi do nejakej rieky a musí v nej proste plávať. A že musíš tú firmu spravovať tak, aby neboli porušené v tom danom štáte nejaké zákony, nariadenia. A my sme tu na to, aby sme vlastne toto celé manažovali, takže keď človek sa teraz prejdeme, keď sa bavíme o povedzme, že nejakej cene, ja mám často tie diskusie, že ale je to málo, je to veľa, iní sú tak. Ja to chápem, my sme niekde v strede cenovo, hej. A samozrejme, myslím, že tá value for money, ktorú poskytujeme, je vlastne zaujímavá, je dobrá. Ale ja hovorím takú, zase mám svoju vetu, že nemôžete mať za cenu hamburgeru kaviár, hej? Tak. Proste človek si kúpi Škodovku, veľmi dobré auto, a niekto si kúpi Mercedes, tiež dobré auto, možno rozdiel minimálny, ale nemôže očakávať, keď jazdí v Škodovke, zážitok z Mercedesu. Čiže to je úplne legitímne, že niekto ide tam, hej? Samozrejme, tie veci sú veľmi špecifické. Tým, že sa na to špecializujeme cez 10-15 rokov,
by som povedal ešte jednu zaujímavú vec, kde sú určité, ja to nazývam praktické informácie v danom štáte, ku ktorým sa, myslím, že máme väčšiu šancu dostať, lebo čím dlhšie tam človek pôsobí a čím dlhšie sa špecializuje, tak tým hĺbšie ide k tým informáciám. Hej? Áno, lebo už aj máš skúsenosti, ako to tam funguje. Nie len to, že si niečo prečítaš v zákone, akože, ako treba postupovať, ale z praxe už vieš, akože ideš na ten úrad, komunikuješ s tými lokálnymi úradníkmi. Poviem ti dobrý príklad teraz z nedávnej doby, kde nebudem menovať tú jurisdikciu, presne sme mali príklad, kde cena bola všetko v poriadku, OK, ale ešte sme našli pre klienta riešenie, kde ušetrí na každoročných nákladoch spojených s riadením firmy. Každoročne ušetrí. Čiže klient veľmi ocenil, lebo ako toto sa dá vyčísliť napríklad, hej, lebo takže myslím, že aj takéto veci, kde my máme napríklad v rôznych štátoch partnerské zmluvy na zakladanie firiem a potom tieto partnerské zmluvy, máme z nich rôzne výhody a tie výhody presúvame na tých klientov. Takže je to veľmi komplexné, ale určite klienti, ktorí chcú povedzme expandovať, ktorí sú ambiciózni, tak by sa mali zamýšľať, moje odporúčanie, naše odporúčanie, ísť do zahraničia, lebo to zahraničie ťa jednak obohatí a jednak ti dá dvere. Napríklad vrátime sa k tomu Dubaju. Ten Dubaj, nehovorí sa o tom veľmi, ale má unikátnu geografickú výhodu. Je v strede medzi Áziou, Afrikou a Európou. Ja mám veľmi rád, aj ty, žili sme v Londýne, ale Londýn sa vôbec nemôže porovnať z tohto hľadiska s Dubajom. Už len kvôli počasiu. Áno, sme tu v žltom, sme ešte ochladilo sa, ale sme teda, prečo som sa teším na to počasie. Hlavne, keď takto ideš za biznisom, že idem do Dubaja, do teplúčka v novembri, v decembri. To je paráda. Myslím, že oni na to maximum vyťažujú tú výhodu, kde sú v strede medzi tou Áziou, Európou a áno, pretože napríklad, keď potrebuješ cestovať, povedzme, do Singapuru za biznisom, hej, tak proste letíš do Dubaja, tam môžeš ostať nejaké 2-3 dní, hej, oddychneš si, alebo vybavíš si tam, čo máš, nejaké biznisové veci, alebo si len tak proste zajdeš na pláž. A je to teda tých 5-6 hodín letu, že nesedíš v lietadle pol dňa, hej, a potom pokračuješ ďalej. Jasné, takže to je paráda. Hej. A zase máš len do tej Ázie potom povedzme ďalších 4, 5, 6 hodín podľa toho, že čo je tvoja finálna destinácia, kam ideš. Tak určite ten Dubaj na toto je dobrý. Tak. Ale zase vieš, niekto hovorí, šálka kávy je každého iná. Áno. Niekto má rád kultúru takú azijskú, niekto nemá rád arabskú, niekto má rád latínsku, čiže tých štátov je naozaj dosť veľa. Momentálne na tej web stránke je ich nejaký 36 a treba si dobre rozmyslieť, lebo to rozhodnutie je dlhodobé, kde to založiť, ako to spraviť a na čo to bude slúžiť. Áno. Sú služby, určite. Sú tovary, teraz je boom toho krypta, čiže a rôzne štáty majú ešte rôzne tie právne a daňové poriadky. Tam sa tiež tým dá hrať. Hej? Takže potom bude robíme nejaký ďalší ten podcast, kde sa budeme venovať trošku tým daňovým veciam, lebo momentálne aj tie určité štáty majú tak zaujímavé tie daňové poriadky, že sa človek vie dostať na minimum. Teraz nechcem hovoriť o nule, ale často aj na tú nulu. A oficiálne to vyzerá, že to je krajina, ktorá má 10-12%. Napríklad Hongkong, Singapur. Hej? Takže to už sú také, to na budúce, lebo to je špecifická vec. No a už keď sme teraz spomínali, áno, tieto veci, čo si hovoril, tak z toho mi vystáva otázka, že na čo si majú dať pozor podnikatelia, ak teda chcú začať podnikať v zahraničí, čoho by sa mali vyvarovať, aké chyby neurobiť. Už si tu niečo spomínal v predchádzajúcej aké chyby myšlienke. Neurobiť, nemali by sa rozhodovať zbrklo, mali by si rozmysleť teda, aký je ten cieľ, čo by chceli dosiahnuť. Často sa stretám so situáciou, keď klient proste chce mať firmu v zahraničí, ale jednoducho, keď mu objasním, čo to všetko obnáša, tak zistí, že nie je tam ešte, že teda teraz nehovorím, že na to má finančne, ale jednoducho proste neverí si, že by to splnil všetky tie náležitosti. No áno, lebo niektorí, povedzme, to zase máme z vlastnej skúsenosti, že hej, ako povie si klient, že chcem firmu, založte mi firmu a on si myslí potom, že mám firmu a to je všetko. Áno. Ale tam vlastne každý rok sú nejaké tie povinnosti voči
štátu, voči úradom. Samozrejme, za služby sa treba platiť. Hej, a proste potom sú niektorí zaskočení, že to je drahé, že proste, ja neviem, zase musím platiť zase poplatky a každý rok a prečo a niektorí ešte dokonca, keď napríklad ten biznis sa im rozbieha pomaly, tak potom povedia, však ja tú firmu nepoužívam, tak prečo mám platiť? Hej? Čiže to sú tiež takéto z praxe, z vecí, s ktorými sme sa už stretli a ktoré riešime. Áno, toto sú relevantné otázky, aj teda tie finančné otázky, lebo by som to rozdiel ešte na také dve množiny. Tie jurisdikcie, povedzme, jurisdikcia ako je, povedzme, Arabské Emiráty, tak oni majú, keď sa zakladá firma, tam majú tú licenciu vždycky na rok. Po roku sa to obnovuje. A za to sa platí. Áno, presne tak. Ako keby človek zakladal odznova firmu. Keď máme jurisdikcie ako je Cyprus, Malta, Anglicko, človek založí firmu, LTD a to je celé. Ale to je vlastne, keď si to tak zoberiem z laického pohľadu, dobre, doteraz tam neboli tie dane z príjmu, hej? Že vlastne aj ten štátny aparát, alebo vlastne celý ten servis štátu, ktorý poskytuje tým podnikateľom, že tam založíš firmu, že ti to niekto sprocesuje a tak ďalej, tak vlastne ty tým, že zaplatíš tú licenciu, tak v podstate platíš za službu tomu štátu, hej? Že oni to tiež nerobia, tak platia mzdy tým ľuďom a tak ďalej, hej? Takže logiku to má, hej? Že za to treba platiť. U nás máš vlastne, založíš si firmu, zaplatíš súdny poplatok jednorazový, firmu máš, dobre, potom platíš dane, hej, ak teda máš zisk. No teraz ponovom budeme mať zase tie daňové licencie, takže ale je to trošku iná problematika, ale v podstate je to tiež nejaký paušál, hej, ktorý platíš, aj keď teda u nás je to teda z toho daňového hľadiska, že aj keď si v strate, tak budeš musieť platiť tú licenciu. Ale keď si to porovnám analogicky s tým, čo je napríklad v Dubaji, že platíš za tú komerčnú licenciu, ktorú keď si neobnovíš, nezaplatíš, tak proste nemôžeš tam podnikať, tak to je vlastne tá služba štátu, hej, alebo ktorú ti štát poskytuje, hej, za ten poplatok. Áno, ale štát poskytuje, zase tam neposkytuje napríklad ďalší ten článok v tom je účtovné služby, potom napríklad v tom Dubaji je povinný audit. Ale ja som to myslela v tom zmysle, že napríklad tým, že neplatíš tie dane, alebo nie sú také vysoké tie dane, hej, tak je to v podstate taká kompenzácia pre nie? Nie, celkom nesúhlasím. Ja som chcel, môj point bol ten, že napríklad na Slovensku máš živnostenský list, založíš firmu a to je celé. Živnostenský list, nemáš obmedzenú platnosť na rok. Nie. Sú štáty, kde je to takisto napríklad v Anglicku, na Cypre, na Malte, ale keď máš štát, jak je napríklad, ja neviem, Saudská Arábia, alebo jak je ten Arabské Emiráty, tam živnostenský list je ako keby licencia, hej. Musíš si vybrať správne tie list of business activities, tie predmety podnikania a to sa každý rok platí. Hej? A tá výška licencie, teda výška poplatku za licencie potom závisí od toho, koľko máš tých predmetov? Závisí od tohto, to by som to teraz nejak postupne rád uzavrel a to by som nechal... Tomu sa budeme venovať v ďalšom podcaste, podrobnejšie, špeciálne budeme preberať. Tak už sa teším, lebo vidím, že budeme mať kopu materiálu na diskusiu. Tak vidím, že tento prvý pilot zbehol veľmi rýchlo. Teším sa ja, som rád, že sme si to teda užili. A ešte takto, že Medzinárodný deň súrodencov, to bolo pre mňa dneska správa v rádiu v autu, že wow. Taká náhodička príjemná. Náhodička, super, takže ďakujem ti veľmi pekne za super. Ja ďakujem za pozvanie. A ja ďakujem za super otázky, super spolúčasť a som rád, že teraz sme to takto úspešne začali, lebo tie otázky sa opakujú a je dobre to takto zoširšia načrtnúť záujemcom, priateľom, tí, čo nás budú počúvať. Pozerať. No a budem sa tešiť na ďalší diel. Takisto. Ahojte. See you. High five.